Tak, čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu. A dneska to je ďalší tutoriál s programom GIMP. A dneska si ideme ukázať, ako spraviť taký malý efekt. Vlastne je to taký 3D efekt, jak niečo ako keby vyšlo z obrázku. Môžete práve vidieť na obrazovke. A ideme si ukázať, ako to spraviť. A doporučujem si pred týmto tutoriálom pozrieť prvý tutoriál, čo som spravil, kde som ukázal všetky základné veci. Akože zoznamenie s GIMPom a také veci. Takže kliknite na video a pôjdete na to prvé video. A teraz vlastne keď už viete, jak to robiť, tak si ideme ukázať, jak spraviť ten efekt. Takže prvé asi budeme potrebovať nejakú fotku. Takže ja som si tu dal vyhľadať nejakého leva, ktorý beží. A my ho ideme dať, ako keby vyšiel z toho obrázku. Tak ja nejakého rýchleho nájdem. A ešte upozorňujem, že skúste nájsť také fotky, kde není nejaký takéto znak alebo písmo. Že je čisté, napríklad ako toto. Dobre? Tak, vyzerá, táto fotka vyzerá docela dobre. Takže ju tak uložím na plochu. Tak. Máme ju tu. Dáme na ňu práve tlačítko. Edit with GIMP. Alebo upraviť s GIMPom. Tak načítava sa to. Tak. Takže teraz máme tu ten obrázok. Takže najskôr spravíme základ, takže si ho dvakrát duplikujeme. Jasné, že pridáme alfa kanál na obidva. Takže pratočko add alpha channel. Tak, takže začneme, že použijeme tento jak sa to povie, tento nástroj. Takže prvé si musíme určiť, že odkiaľ chceme, aby z jakej strany vyšlo. Takže môžeme dať z dola, ale ja chcem, aby vyšlo z obrázku, že ten obrázok bude tuto, napravo. Takže to spravím jednoducho, takže spravím len chytím a nejak potiahnem takto. Tak. Ak tak toto môže byť, to potom upravíme. Teraz, keď to máte označené, tak vytvoríte novú vrstvu. Dáte si tu obrázok. Tak, obrázok. A teraz je to jednoduché, teraz stačí len zobrať kyblík. Dáte si tu bielu farbu, alebo jaký chcete mať ten rámček. Takže dáte si to, nech to je biele celé. Teraz dáte select alebo označiť, dáte shrink alebo zmenšiť a dáte si tu o 10. Tak, dáte OK. Teraz dáte tlačítko delete, vymažete. Tak, teraz tu máme takýto pekný rámček. Tak, môže byť. A teraz vlastne chytíme ten rámček, použijeme, myslím, že to je tento nástroj. Klikneme na to a teraz si ho vlastne tak vymodelujeme, vlastne tak nahneme, aby vlastne bol ako keby tak 3D. Aha. Tak, môže byť. A teraz vlastne si ideme robiť niečo s týmito fotkami. Takže prvé, čo spravíme tú ľahšiu časť najskôr. Takže nech nevidím ten druhý, iba jeden. Tak a vlastne teraz ideme spraviť takú ľahšiu časť. A to je... Tak, a ideme vystrihnúť vlastne, aby ten ostatok tu nebol. Takže použijete tento nástroj. Kliknete sem. A sem a vlastne vystrihnete
tento ostatok. Takže sem a sem. Tak, práve tlačítko označiť from pf. Teraz dáte ctrl plus i. A vlastne teraz sa označilo ten voňkašok, takže keď dáte delete, tak vidíte, tak to ostalo len toto. Tak, teraz si to môžeme vrátiť späť. Tak. A jak vidíte, ostalo nám tu toto. A teraz si ideme spraviť, aby ten lev, alebo čo to je, neviem, aby odtiaľ vyšiel. A to je jednoduché, to teraz to vyzerá nejak takto a ideme si ukázať, aby odtiaľ vychádzal. Takže toto nevidíme a dáme si len toto. Nech vidíme. A teraz ideme ako keby obstrihnúť toho leva, áno, leva. Tak si to priblížime. Zase použijeme tento nástroj. Tak. A vlastne nemusíte od celého obstrihávať a stačí len po tento koniec. Takže len napríklad potiaľto. Teraz ja to zrýchlim a môžete pozrieť, jak to robím. Takže idem na to. Tak, jak vidíte, som ho obstrihol, ale len túto prednú časť. Tu za rámčekom. Tak, teraz dáme práve tlačítko Select from pf. Zase dáme Ctrl I. Vymažeme. Jaj, áno. Chyba. Ja som nechťac vymazal. Nechce som vymazal tento druhý obrázok a tak zaklikneme si tento obrázok, tento celý. Teraz dáme delete. Tak. Jak vidíme, keď sa na to pozrieme z diaľky, vyzerá to nejak takto. A teraz keď si dáme zviditeľný ten ostatok, tak vidíme, že rámček tu je a ten rámček si presunieme dole. Teda neúplne dole. Áno, len toto prvé, kde je len to telo, si dáte proste na vrch. Tak a vyzerá to nejak takto. A ešte si môžeme pridať nejaké pozadie, aby to nevyzeralo takto. Takže dáme novú vrstvu. Pozadie. Pozadie dajte úplne na spodok. A môžeme si dať nejakú farbu. Napríklad čierno-bielu. Použijete tento nástroj. Tak, to si nejak spravíte. Tak, myslím, že môže byť. A tak to vyzerá finálny produkt. Keď sa na to pozrieme, tak ako keby vychádza z tej fotky. Tak a to bude všetko z tohto videa. Určite si nezabudnite pozrieť minulé video a uvidíme sa neskôr.